Nasadenie slintačikov na nosič. Slintačiky rozopneme. Otočíme vnútornou stranou, tou, ktorá je ušitá z forotek po pruhu, a zo zadnej strany patentky zapneme. Slintačik posunieme dolu až po okraj chrbtovej opierky. Zopakujeme s druhým slintačikom na druhom ramenu po pruhu. Slintačiky sú ušité z dizajnovej bavlnenej látky certifikovanej pre deti do 3 rokov a hrubého bambusového frote, ktorá absorbuje vlhkosť oslín, aby neprešla na popruhy nosiča. Pranie slintačikov. Slintačiky odopneme s popruhou nosiča. Krúžok vyvlečieme, podľa potreby umieme a utrieme do sucha. Slintačiky perieme na 40-ke vo vrecku na bielizeň, aby sa nepoškodili šnúrky. Vyprané suché slintačiky môžeme vyžehliť, pozorne prechádzame cez patentky a navlečieme naspäť krúžok.